ako vyzerať zaujímavo, ale zároveň nie extravagantne. Proste hľadám rovnováhu medzi tým, aby som nevyzerala nudne, ale ani šialene. To, že ty máš pochybnosť o tom, alebo to, že lavíruješ medzi tou nudou a extravaganciou, alebo medzi tým, aby si vyzerala zaujímavo, ale nie príliš šialene. Hej? To je o tom, že ty nevieš, kde je vlastne tá dobrá miera pre teba. Kde je tá tvoja poloha toho, ako chceš pôsobiť, ako chceš, aby ťa ľudia vnímali. A to je vlastne len o tom, že sa nepoznáš, že nevieš, aké máš v tom oblečení potreby, že nevieš, čo je vlastne to tvoje. Hej? A to tvoje, ženy, to nie je len o tom, že si zistím tie potreby, ale napríklad aj o tom, že sa pozriem na seba, na svoje danosti. V tom zmysle, že keď máte nejakú farebnosť alebo nejaké typ postavy, tak to tiež vyvoláva určitú energiu. To tiež vyvoláva v ľuďoch okolo vás určitý dojem. Inak pôsobí žena, ktorá je výrazne farebne sfarbená, má výrazné farebné vlasy, výrazné jasné oči a treba má oblú postavu a je nižšia, a úplne inak bude pôsobiť žena, ktorá bude mať neutrálne farby, neutrálnu farebnosť, bude vysoká, bude hranatá, bude mať rovný pás. To pôsobenie je iné. Ja to teraz nebudem pomenovávať, lebo by som to potrebovala vidieť a asi by tam bolo viac slov, ale my vnímame, že tieto dve ženy pôsobia inak. A už toto, ten váš zjav fyzicky a potom aj to, akým spôsobom vy, ako máte osobnosť, ako reagujete, aké slova používate, ako máte gestikuláciu, ako chodíte, toto tiež všetko vyvoláva nejakú energiu, hej? Alebo nejaké pôsobenie na ľudí okolo vás. Čiže už len tie vaše danosti, to, čo máte, vyvoláva vlastne pôsobenie. A druhá vec je, že vy ešte chcete do toho dať nejakú svoju potrebu. Niečo chcete tým ľuďom zdeliť, hej, po česky. Čiže nazdieľať, povedať, dať najavo, ukázať. Potrebujete sa spoznať, jednak pri pohľade na tie danosti, ale aj pri pohľade na tie vaše túžby a potreby. A druhá vec, potrebujete pochopiť reč oblečenia. Aby ste potom to, čo chcete komunikovať s tým oblečením, vlastne dokázali pretlmočiť do jazyka oblečenia. A potom, že je to veľmi jednoduché. Možno vám to znie zložito, ale nie je to také zložité, ako to vyzerá, pretože je to dokonca veľmi oslobodzujúci a zaujímavý a vzrušujúci proces. A viem to, pretože som si ním sama prešla. Ja som tiež veľmi dlho, v podstate väčšinu svojho života váhala. A vôbec som nevedela, ako to mám. Ako mám zistiť, čo mám nosiť? Ako mám zistiť, čo je to moje, čo mi pristane? Hej, ako? Nevedela som, jednoducho som bola bezradná. A preto som sa vlastne vždy pozerala mimo seba. Pozerala som sa na kamošky, pozerala som sa na modelky, pozerala som sa na nejaké známe tváre, spevačky a tak ďalej do časopisov. Ale tam nikdy som to nebola ja, pretože to, čo vyzeralo dobre na tých ostatných, tak väčšinou to nieslo ich energiu, väčšinou oni v tom dobre vyzerali, tie ich danosti v tom vynikli, ako je postava alebo farebnosť, ale to vlastne to mne nezaručovalo to, že aj ja budem v tom vyzerať tak rovnako dobre, alebo že ja sa v tom budem cítiť rovnako dobre. Hej? To, čo som potrebovala zmeniť, je to, že sa potrebovala pozrieť na seba a do seba. Na seba v tom zmysle, tak dobre, ako mám farebnosť, ako mám postavu, ako to pôsobí, hej, čo to vlastne komunikuje. A do seba, aká som, aké mám potreby, aká je moja energia. Hej. Napríklad, keď sa pozriete na vzor šiat, ktoré mám dnes na sebe, niekto by možno povedal, že sú kikiriky, niekto by možno povedal, že to by si nedal, lebo je to prehnané pre ňoho. Pre mňa nie. A ja si dokážem za tým stáť, pretože toto som ja. Ja mám v sebe energiu. Viem to o sebe, že som dynamický človek a preto, keď si vyberám vzory, tak aj v tých vzoroch hľadám dynamiku, hľadám tam energiu. Hej. Pred niekoľkými rokmi som milovala červenú, teraz už ju až tak veľmi nemusím, pretože sa zmenila moja životná etapa. Pretože nastali nejaké zmeny v mojom živote. Potrebujem síce viac pokoja ako predtým, nepotrebujem sa tak nabudzovať oblečením. Na druhej strane stále som dynamická, stále tam mám tú energiu a preto aj keď si vyberám vzor, tak v tom vzore musí byť energia.